doladilo. No dovolte mi, aby som vás všetkých v mene ľudovej hudby Kisucký prameň z Ošťanice privítal a popriam vám pekné nedeľne popoludne. Dobrý deň. Ďakujeme pekne za to, že tá spätná väzba funguje na začiatku. No a čo vám budeme hrať? Budeme sa snažiť v tomto krátkom časovom intervale to najlepšie z najlepšieho a potom ešte predstaviť tú desiatku. Máme dva vstupy. Hned ideme na jednu veľmi krásnu pieseň, ktorá sa volá Šumi šumi leština, a to je z nového CDčka číslo 10. A potom zrobíme taký rýchly prerez a v tom druhom kole pôjdeme len na to CDčko číslo 10. A ďakujeme pekne za potlesk. No a budeme pokračovať, ako som vravil, v týchto našich hitách. Dobrý večer, frajerečka moja. Môže byť? Môže byť. Thank you.
Ďakujeme pekne. No a keď poviem otecku môj, mamka moja, môže byť? Poznáme? Kto to nepozná? A kto to pozná? Je, to je krásne. To je krásne. Dobre. Pochopiteľne, samozrejme, tá pieseň má nádherné slova, múdre slova a zložiť ju ľud, nikto nenapísal nejaká osobnosť. Žiadna osobnosť. Ľud, ľud je osobnosť. Otecko môj, mamka moja. Ďakujeme pekne za potlesk, priatelia naši. No a ďalšia taká krásna pieseň je, trošku by vás rozprudila,
aby sme mali aj my dobrý pocit, že si tú svoju prácu, ktorú sme tu prišli odviesť, robíme dobre. A možno, že sa nám to podarí u tejto piesni. Keď som išiel hore, povedám, taká rytmická, krásna polka. Môžete búchať, klepať, tleskať, proste všetko. Všetko je dovolené u tejto piesni, hej? Yeah.